Zakúpením príslušných prémiových balíkov sa vám postupne odomknú niektoré ďalšie prémiové funkcie, ktoré si predstavíme v nasledujúcom videu. V záložke Údaje na dokladoch si môžete vypnúť zobrazovanie reklamných textov v petičke dokladov a v e-mailoch, čo zabezpečí profesionálny vzhľad vašim dokladom. Taktiež môžete na tejto záložke vypnúť upravovanie položiek v cenníku cez dokumenty. Vďaka tomuto nastaveniu bude zmena položiek cenníka možná iba v evidencii tovary a služby a nebudú sa vám viac automaticky pridávať všetky zadávané položky na dokumentoch. Tieto funkcie máte k dispozícii po zakúpení jedného z balíkov Mini, Štandard alebo Premium. V záložke Číslovanie dokladov môžete pridávať nové číselné rady pre vaše dokumenty. Táto funkcia je vhodná najmä ak fakturujete aj do iných štátov a chceli by ste faktúry odlišiť iným číslovaním. Ak potrebujete pomoc s nastavením číselného radu, pozrite si naše video Nastavenia účtu. Na záložke Odosielanie e-mailu máte dostupnú funkciu odosielania dokladov v prílohe e-mailu vo formáte PDF. Túto funkciu je možné kedykoľvek vypnúť alebo zapnúť. Na karte používateľa máte možnosť pridať ďalšieho používateľa, napríklad účtovníčku do vašej e-cross firmy. Zadáte e-mailovú adresu používateľa, potvrdíte pridanie a druhému používateľovi príde e-mail s pozvánkou do vašej firmy. Po úspešnom pridaní môžete zvoliť, či chcete, aby sa prehľady z účtovníctva zobrazovali aj ďalšiemu používateľovi. Po zakúpení balíka Mini môžete pridať jedného používateľa, v balíku Štandard 2 a pri balíku Premium je počet používateľov vo vašej firme neobmedzený. V nastaveniach máte možnosť aj prepojiť aplikáciu s e-shopom a ako na to sa dozviete vo videu Objednávky a e-shop.